svojim deťom. V prípade potreby núdzovej evakuácie sa ulička lietadla osvetlí. Moje kolegyne vám teraz ukazujú umiestnenie týchto svetiel vedúcich núdzovým východom, ktoré sú označené nápisom Exit. Núdzové východy sú rozmiestnené nasledovne: 4 vpredu, 2 za krídlami a 2 v zadnej časti kabíny. Všimnite si prosím, kde sa najbližší núdzový východ nachádza, keďže môže byť situovaný aj za vami. Keďže čas nášho letu bude prebiehať nad vodou, teraz vám ukážeme, ako použiť záchrannú vestu. Plávacia vesta sa nachádza pod vašim sedadlom a navlieka sa cez hlavu. Jej popruhy sa upevňa v prednej časti tak, aby netlačili. Vestu nafúknete trhnutím červených príveskov. Ak je potrebné, vesta sa môže nafúknuť ústami. Lampička sa rozsvieti automaticky ponorením batérie do vody. Nikdy nenafúkujte vestu vo vnútri lietadla. Sme pripravení k štartu. Uistite sa prosím, že vaše operadlá sedadiela, servisné stoliky sú vo zvislej polohe a vaše pásy sú bezpečne zapnuté. Vypnite prosím všetky elektronické prístroje, osvetlenie v kabíne bude počas štartu tlmené. Dámy a páni, ďakujem za pozornosť a želám príjemný a ničím nerušený let.